Čerpacia stanica Karlova Ves je jedna z najstarších čerpacích staníc v Bratislavskej vodárenskej spoločnosti. Prečerpáva vodu, ktorá priteká zo Sihote do vyrovnávacieho vodojemu. Z vyrovnávacieho vodojemu nateká do čerpadiel v hlavnej čerpacej stanici a odtiaľ sa potom čerpá do vodojemov prvého tlakového pásma západnej časti Bratislavy, konkrétne do vodojemu Karlova Ves 2 na Baníkovej ulici. Hlavná čerpacia stanica Karlova Ves je postavená v hysterickom areáli na Devínskej ceste číslo 1, ktorý je pravidelne zaplavovaný, preto aj celá čerpacia stanica bola postavená tak, aby v prípade povodne nedošlo k zatápaniu čerpadiel a mohla slúžiť zásobovaniu obyvateľstva nepretržite. Z tejto čerpacej stanice je zásobovaná západná oblasť Bratislavy, to znamená Karlova Ves, Dubravka, Lamač, Záhorská Bystrica, Devínska Nová Ves a časť vody dokonca tečie až do Malaciek. Tento areál slúži pre vodárenské účely od roku 1886. 1. februára v tom roku začala z tohoto miesta pravidelná dodávka kvalitnej pitnej vody pre mesto Bratislavu. Vtedy bola vybudovaná čerpacia stanica, ktorá dodnes stojí. V jej priestoroch sa nachádza vodárenské múzeum. Vtedy tu boli umiestnené párne stroje, piestové čerpadlá, kotle, pomocou ktorých bola voda dopravovaná do mesta. Neskôr v roku 1965 bola vybudovaná nová čerpacia stanica, ktorá je v prevádzke aj v súčasnosti a zásobuje veľkú časť Bratislavy pitnou vodou. Odtiaľto dostávajú vodu obce na Záhorí a posledné mesto, ktoré je zásobované, je mesto Malacky.